štandard, kam sa musíte vyhýbať v takýchto situáciách. Áno, išiel tam jednoznačne rukou Daniel Ager. Výborne kopnuté. Walters to chcel jemne tečovať a Ager zahral rukou. Teraz sa bojím, že to bude kopať Walters, áno. Pretože ten vie urobiť všeličo, vie nepremeniť aj 2 penalty za zápas. Aj to sa stalo. Áno, posledných 5 penalt. Vidíte ako a kam kopal Walters, väčšinou po pravej ruke brankára, vidíte, že 2 nedal. Tak to kopne kam Walters a nedal. Ešte Kenwyne Jones. To sú veci, ktoré sa dali predpokladať. Naozaj nerozumiem, prečo Walters kope penalty za Stoke, ale Mignolet je hviezda. Zase po pravej ruke, zase dole. Toto môže Stoke mrzieť. Asi sa na to pozrieme ešte raz, pretože Walters to kopol tradične po pravej ruke brankára a tradične zle.